Dobrý deň, ak ste zvedaví, čo už priniesol a prináša 11. august, hneď sa všetko dozviete. Ste tu správne, začína sa spravodajstvo 17.30. Vo Vatikáne sa do poludnia konala posledná rozlúčka s kardinálom Jozefom Tomkom. Okrem niektorých biskupov zo Slovenska sa jej zúčastnil aj pápež František. Jozef Tomko, ktorý bol jediným slovenským kardinálom, zomrel vo veku 98 rokov. Priamo vo Vatikáne bol aj redaktor Samuel Migaľ. Český kardinál Dominik Duka sa príde so zosnulým kardinálom Jozefom Tomkom rozlúčiť. Pred malou chvíľou pristal na bratislavskom letisku vládny špeciál z Ríma s pozostatkami kardinála Jozefa Tomka. Ruská ropa po administratívnych prieťahoch po niekoľkých dňoch opäť tečie na Slovensko. Nejednoznačná interpretácia sankcií Bruselu a politické hry Kremľa však spôsobujú neistotu, ktorá tlačí cenu energií do astronomických výšok. Pritom nie je vylúčené, že podobná situácia sa môže onedlho zopakovať. Národná diaľničná spoločnosť predala v prvom pol roku takmer 2,25 milióna kusov. Za uplynulý deň pribudlo viac ako 1000 prípadov koronavírusu. PCR testy odhalili 853. Satelitné zábery dokazujú značné poškodenie ruskej vojenskej základne na Kryme. Americká spoločnosť. Ukrajinská energetická spoločnosť Energoatom informovala o ďalšom ostreľovaní záporožskej jadrovej elektrárne. Navzájom sa z toho... Severokórejský vodca Kim Jong-un vyhlásil víťazstvo vo vojne s COVID-19. Koronavírus zrejme napadol aj jeho osobu. Prepadli ho a brutálne kopali a udierali. Obeťou trojice páchateľov sa stal 13-ročný cudzinec. Útočníci už poznajú svoje tresty. Všetci traja majú bohatú kriminálnu minulosť. Viac povie Jana Velasová. Požiare v okolí mesta Bordeaux hasiči stále nemajú pod kontrolou. Francúzsky prezident Emmanuel Macron oznámil. Daňové zaťaženie pracujúcich na Slovensku narastá. Koaličná strana Za ľudí chce preto presadiť výraznejšie zvýšenie nezdaniteľnej. Rezort zdravotníctva vydal usmernenie k hniezdam záchrany, ktoré sa majú ponovom dôslednejšie kontrolovať. Nové opatrenia sú reakciou na prípad. Finančná správa sa v týchto dňoch zamerala na kontrolu mobilného príslušenstva. Výsledok prekvapil. Colníci počas razii zaistili tisícky problémových kusov. Viac už reportér Sebastian Pavlis. Tajvan dnes ukončil vojenské cvičenia, v ktorých simuloval obranu proti Čínsku. V nejakej forme ste ju zrejme mali doma aj vy. A ak máte deti, asi nechýba ani v ich izbe. Najznámejšia stavebnica oslavila úctyhodný vek. Viac povieme za okamih. Najznámejšia stavebnica z Dánska oslavuje 90. výročie. Pri príležitosti tohto významného jubilea zhotovili zjedlo. Nedávne eurofutbalistiek v Anglicku lámalo rekordy na trávnikoch aj v hľadiskách. Naša ženská elita na seba narazila včera na pasienkoch. Vicemajsterky zo Slovana privítali v druhom ligovom kole majstrovskú Myjavu a tiež sa bolo na čo pozerať.